Poneže ministerstvo poljoprivredi dalo svoju sohlasnosť na ročnú programu zaštiti ušorenia ich asnovania poljoprivrednej žemi na područku ovštení Šid v 2014. roku prešloho pijatku piatku, a program mušela bud spriniešena po 31. marec, to ta točka vyvolala i najväkšiu celodňovú rozpravu okreme poneže programa Češka kolo 50 milióny dinári, odnosno 5 od 100 od obštinského budžeta. Odborníky lídy socialdemokratov Vojvodiny mali i okremni za i predloželi formovanie jedinstvenej komisii za provadzenie kupovania, hasnovania i placenia državnej žemi do zakupu pre veľký zakonský potupenia, co Skupština prilapela, a odborník zvonko Hnatko okreme dal za uvahu na sredstva od Šickoho 8 milióny dinári, co málo po jeho dumaniu na zaštitu od kamencu. Skupština potrimala i iniciatívu, že by u mestnej zajednici Berkasov bol rozpísaný referendum za nový 5-ročný mestný samodoprínos.